vážené dámy, vážení páni. Pre mňa je veľkým potešením to, že vidím, aký veľký záujem o tému drevostavby, modularita a prefabrikácia medzi vami je. Táto téma je veľmi zaujímavá a dôležitá aj z pohľadu Slovenskej rady pre zelené budovy, čo dôkazom je mnoho prednášok na túto tému, mnoho konferencií a diskusí, ktoré sme jedli a zároveň je to aj iniciatíva za moderné drevostavby, ktorú drajuje Slovenská rada pre zelené budovy, ktorá vám po všetkých prednáškach povie viac Pálo Kukura a Ľubo Kolesár zo Zväzu spracovateľov dreva. Drevostavby, modularita, prefabrikácia. Zdá sa byť, že my už vieme naozaj strašne veľa pozitívnych vlastností o tom hovoriť, že aké sú rýchle, ekologické, akú majú nízku uhlíkovú stopu. Zdá sa to byť všetko jasné, perfektné, nastavené. Podľa mňa tá odpoveď je, že mnohí by si povedali, čo ďalej riešiť, poďme to hneď realizovať, poďme stavať výškové budovy CLTčka. Ale tá odpoveď asi nie je taká jednoznačná, pretože za tým je ešte strašne veľa otázok, tém, ktoré treba prediskutovať, kontroverzných tém a diskusí, ktoré treba urobiť. Od roku 2017, Ivan, ty ma možno doplníš, máme u nás už legislatívu, ktorá dovoluje stavať štvorpodlažné budovy a tá diskusia určite príde a verím sa k tomu dostaneme, ale myslím si, že máme jednu alebo dve takéto budovy u nás postavené, ktoré sú postavené z dreva a spĺňajú tieto požiadavky. Práve preto si myslím, že nejde to tak, ako si to všetci ideálne predstavujeme, že by tá téma drevostavieb a počet drevostavieb rastol s novými legislatívnymi podmienkami a stále je tam strašne veľa otázok, ktoré verím, že aj tento druh konferencie podarí aspoň z časti otvoriť, prípadne na ne zodpovedať, prípadne možno ich ešte troška skomplikovať. Takže budem veľmi rád, keď si aj vy sami pripravíte a budete účinní tejto diskusie, keď sa budete pýtať. Toto celé, keď skončí, máme tu ešte pripravenú panelovú diskusiu so všetkými prezentujúcimi, takže naozaj pozorne počúvajte a chystajte si otázky na prednášajúcich. No a aby som odovzdal hneď slovo k tejto téme, tým najpovoľnejším zavolám na pódium Ivana Kolárika a Pála Pokorného, ktorí majú 33-ročné skúsenosti s výstavbou drevostavieb, navrhovaním drevostavieb, no a zároveň ich si dovolím predstaviť. Takže Ivan Kolárik je konateľom spoločnosti Contracting. V roku 1991 založil prvý subjekt skupiny Contracting, kde je to spoločnosť IKS SRO. Viac ako 30 rokov sa venuje navrhovaniu výroby a montáži stavieb a ich konštrukčných častí z dreva. Inžinier architekt Pavol Pokorný je senior architekt ateliéru Pokorný architekti s 30-ročnou praxou. Z toho 15 rokov tvorí architektúru na báze moderných drevených konštrukcií v pasívnom štandarde. Spolu s Ivanom Kolárikom založili platformu Staviame z dreva. Pavel je lektor, popularizátor drevostavieb, čo sa nám tu veľmi hodí. Najnovšie aj mentor a coach v rámci platformy Stavajme seba. Ich názov príspevku, prezentácie je, a ja si dovolím povedať, troška kontroverzný, pretože reaguje na názov celého tohto stretnutia drevostavby, prefabrikácia, modularita. Očakávania, ale realita. Budem veľmi rád, keď tú tému naozaj rozoberiete dopodrobná a možno nás vyvediete z tých optimistických predstav. Takže páni, pódium vaše. Ups. Takže hovorí sa, že keď začnete mať radi svoju prácu, tak vás stretne veľké šťastie v živote, pretože už nikdy nebudete musieť chodiť do roboty. Spolu s Palom sa tešíme, že sme dnes opäť po roku medzi svojimi, medzi priaznivcami zelenej výstavby, medzi priaznivcami SKGBC, a verím, že medzi kolegami, ktorí už nechodia do roboty. Vážené publikum, drahí hostitelia, ďakujeme za pozvanie a príležitosť ukázať vám čosi málo z toho,
čo sa nám podarilo za uplynulý čas realizovať a čo projektovo pripravujeme. Spolu s Palom Pokorným povieme dnes zo pár názorov aj na tému dnešnej akcie, na tému prefabrikácia a modularita v drevostavbách. Priznám sa, že keď nás pán Kukura a SKGBC oslovili s touto témou, spolu sme si hovorili, že čo ešte musia tie drevostavby dokázať, aby si zaslúžili to čestné miesto na výslni alebo Olympe slovenského stavebníctva. Veď všetci účastníci výstavby už vedia, že drevostavby sú postavené rýchlejšie ako iné technológie. Je im prirodzená presnosť, neplatí tam col sem, col tam, a teda presnosť a precíznosť výstavby, čo je obrovský rozdiel oproti ostatným spôsobom stavania. Drevostavby sú alebo vytvárajú zdravšie vnútorné prostredie ako iné konvenčné stavby, sú úložiskom obrovského množstva uhlíka z atmosféry a tak povediac bez námahy riešia požiadavku uhlíkovej neutrality stavebníctva. A sú energeticky úspornejšie. Toto nestačí. Čo ešte? Ešte modularita a prefabrikácia. Nechcem rýpať, ale nedá mi to, aby som to porovnal trošku s druhou polovicou 20. storočia, kedy prefabrikácia v betóne skončila v podstate v slepej uličke. Dnes všetky tie výrobne sú zastavené. Nemám na mysli len prefabrikáciu ako panelovej výstavby, ale čo ste starší, tak si iste pamätáte na skelety typu MSRP, S1-2, prípadne možno ešte ďalšiu sústavu, ktorá neskutočným spôsobom obmedzovala alebo zväzovala ruky architektom a projektantom. Museli sa napasovať do nejakých modulov, ktoré tieto sústavy umožňovali. Takže s drevom to celkom tak nie je, pretože to lepené drevo, LLD alebo CLT ako plošné panely, alebo stĺpiková konštrukcia, alebo v pondelok sa otvárala výrobná prevádzka ekokokonu vo Voderadoch. Samotné tieto výrobky sú v podstate prefabrikáty. A obrovská výhoda oproti tým ťažkým betónovým konštrukciám je v tom, že je umožnená aj ako nízkosériová výroba, alebo doslova výroba po jednom kuse, aj vďaka vysokému percentu automatizácie a robotiky a aj vďaka tomu, že do týchto procesov začína vstupovať aj umelá inteligencia. Takže záleží len od ekonomiky stavby, od ekonomiky v podstate investora, výrobcu, že či sa rozhodne použiť kompletizované stavebné dielce, napríklad pri stĺpikovej konštrukcii, alebo tam dovezie len časť, ktorá sa dokompletuje na stavbe. Ja môžem o téme prefabrikácia a modularity kvalifikovane a uveriteľne hovoriť cez skúsenosti nami realizovaných stavieb. Takže by som vám ukázal niekoľko stavieb. Toto je momentálne naša najväčšia stavba s vysokým podielom drevených konštrukcií a s vysokým podielom prefabrikovaných stavebných dielcov. Je to obchodná prevádzka Kaufland v Záhorskej Bystrici, kde na zvislé nosné konštrukcie boli uložené drevené nosné konštrukcie. Takmer celý obvodový plášť je vlastne zo stĺpikovej konštrukcie. Ďakujem. Je zo stĺpikovej konštrukcie, takže je tam ten vysoký podiel prefabrikovaných dielcov a teší nás, že Kaufland v našich pomeroch slovenských až, by som povedal, vizionársky
naplnil ambíciu znižovania uhlíkovej stopy zabudovaním vysokého podielu dreva. Tým, že je tam taký vysoký podiel dreva zabudovaný, tak aj táto stavba splnila certifikáciu BREEAM v stupni Excellent. Hej, bez toho dreva by to nešlo. A v súčasnej dobe sa nám ozývajú mnohí ďalší investori, kde sa prepracovávajú projekty takých väčších stavieb z iných materiálov, konkrétne na drevo. My sme tieto prefabrikáty vyrábali v našej výrobni, dopravovali sa na stavbu, tam sa montovali na vlastne nosnú konštrukciu zostavenú z lepeného lamelového dreva. Najvyšší nosník mal, tuším, 2,80 m. Takto vyzerá predajňa vnútri. Na druhej strane si zase musíme úprimne povedať, že asi by nebolo dobré, aby stavby tohto typu presne tohto istého výrazu rastli ako huby po daždi, pretože splňalo by to síce podmienku možno nejakej modularity a hlavne prefabrikácie, ale v takom obrovskom meritku by to viedlo k neželanej estetickej uniformite. Ako taký protiklad je malá predajňa, individuálny dizajn, zabudované prefabrikované nosníky, počujete dobre, prefabrikované nosníky prestrešenia. Dobrý príklad prirodzeného balancu medzi prefabrikáciou a individuálnou estetikou. No a vybral som, bola tu reč trošku o požiarnej norme, požiarnych predpisoch. Vybral som stavbu, ktorú dnes tieto požiarne predpisy umožňujú. Je to prístavba školy v Novoti na Orave, trojpodlažná stavba, ktorá vlastne predstavuje ten súbor stavieb, ktorému bude svietiť asi zelená v najbližšom období, rýchlosť výstavby, vysoký stupeň prefabrikácie a snáď aj modularity a hlavne tie 3 názemné podlažia, ktoré z povahy funkcie samotnej školy predstavujú ako ideálnu podlažnosť. To je ako z tohtoročnej výstavby. Viem, hovoril Miro, že tých 3-4 podlažných stavieb je málo. Ja by som možno vedel dnes vymenovať 5-6 z fleku, ktoré už sú postavené ako v súlade s tou normou, ktorej úprave došlo kdesi okolo toho roku 17-18. No a potom tu máme individuálne stavby na bývanie. Som presvedčený, že realizáciou tejto stavby, konkrétne od autora Maroša Fečíka, ktorá je aktuálne nominovaná na cenu Cezar 2024, sme snad presvedčili aj posledného individuálneho odporcu prémiovej modernej architektúry na báze drevených konštrukcií, že z dreva sa nestávajú len lacné drevodomy. Z fotografií je zrejme, že miera prefabrikácie tu je individuálna a že stupeň modularity je, by som povedal, nulový. No a asi nemusím osobitne zdôrazniť, mnohí z vás poznajú kolegu Pala Pokorného ako je dnes možno z tejto skupiny ľudí najpovolanejšieho experta na navrhovanie a výstavbu budov na bývanie a ja mu odovzdávam slovo. Ďakujem. Keď sa pozerám na túto fotografiu, tak mám pocit, ako keby som sa pozeral na snímku z Hubbleho teleskopu, pretože aj tie snímky, ktoré nám posiela, tak vlastne majú niekoľko veľa miliónov rokov. Túto stavbu v Záhorských sádoch ukazujem z toho dôvodu, že
Už v roku 2015 nám povedala, že stavby z dreva v tomto individuálnom sektore nebudú žiadne lacotinky, že to bude prémiová výstavba, ktorá všetky parametre, vtedy ešte možno takého sci-fi, vlastne už naplňala vtedy. A nebolo teda náhodou, že v roku 2018 sme dostali aj ocenenie stavba roka. Takým druhým míľnikom v našej činnosti je táto úplne ešte horúca stavba. Je to víla na Hradnom kopci. Nádejam sa, že raz v tých knihách, ktoré vydával svojho času Jano Bahna, už zosnuli, tak by bola zaknihovaná ako prvá pasívna uhlíkovo-neutrálna víla v histórii tejto zástavby. Jedná sa o objekt, ktorý je plne prefabrikovaný. Neviem, či viete, či poznáte systém Lignotrend. Je to systém, ktorý sa na mieru vyrába vo fabrike podľa dokumentácie, ktorú spracovávajú profesionáli v BIMe, konkrétne v Archikede. Musím samozrejme spomenúť špičkovú podporu. Dnes už asi viackrát bude spomínané meno Björn Kierulf. Tentokrát nie v kontexte s Ekokokonom, ale s jeho kanceláriou Kreatera, ktorí nám poskytli neuveriteľnú technickú podporu. A potom samozrejme bezodpadovým spôsobom na mieste sa táto stavba zmontuje a výsledkom je, si myslím, že teda prémiový dizajn najvyššieho rangu. Samozrejme, že našou ambíciou nie je ostať pri rodinných domoch, to by bolo veľmi málo. Mišo tuto unikal, si dáva chleb, ja nie fotí. Som veľmi rád, že môžeme spolupracovať s Michalom Divišom a s jeho ateliérom MDA zo Žiliny. Nedávno sme sa zúčastnili súťaže na Rinzle a je strašne fajn, ako takto v bublinke si tuto sa tlapkať a si teda hovoriť, že aký sme super, že uhlíkovo neutrálne, modulárne a neviem proste aké. Ale potom príde taký malý stred vlastne s realitou. My sme s vedomím, toto bola výzvaná súťaž, výsledky si môžete pozrieť na archinfo.sk. Dopredu poviem, že sme ju nevyhrali. A my sme to pripravili tak, aby ten development bol presne pripravený na túto tému. Ani sme nevedeli, že to takto bude vlastne vyzerať. Takže tie objekty nabývania boli pripravené ako modulárne a prefabrikované. Troška sme sa tak aj nádejali, že snáď, kým dojde k výstavbe, že by mohli byť postavené aj z dreva. Mohli. Ale odborná porota si myslím, troška si tak strelila do nohy. Dole sú aj menovaní, sú to ľudia celkom, si myslím, že vysokého rangu, architekti ako Katka Fejo, Ilia Skoček a podobne. A namiesto toho, aby napísali v hodnotení poroty, že náš návrh je odporný a že sa im vlastne nepáči a že je to úplne akože mimo, tak napísali, že to, čo my razíme, že aby stavba bola uhlíkovo neutrálna, aby bola modulárna, prefabrikovateľná, aby bola ekonomická, aby bola v pasívnom štandarde, aby vytvárala dobré vnútorné prostredie, de facto, aby znižovala náklady budúcim nájomcom, tak náš návrh ohodnotili tak, že či ekologická táto hodnota, že či je pridanou hodnotou ako do budúcna realitného biznisu. Neviem. No. Keď som chystal túto prednášku, tak som si hovoril, že Zimmermann má takú jednu hru, ktorá sa volá, že Naše slavné prohry. Takže pokračujem ďalším projektom. Jeden developer nie malý nás oslovil s takou ambíciou, že aby sme pretransformovali jeho jestvujúci projekt do uhlíkovo-neutrálnej budovy, tak sa dostal k nám takýto objekt, celosklenená takáto krabička, s vecami, ktoré teda boli veľmi zaujímavé, tak ja som s chuťou chytil teda ten projekt a urobil som takú opravu písomky. Moji študenti ma poznajú občas, keď sa dostanem do výuky, že aký som taký tvrdo láskavý, tak sme to tak ako vyhodnotili všetko, že čo by mohlo byť tam teda lepšie. Musím spomenúť samozrejme Vlada Šimkovica z Energy konceptu, ktorý výrazne pomáhal na začiatku. Potom sme to dokončovali
už pomaly vo osvedčenom tandeme s Bjornom Kjerulfom a opäť s Mišom Divišom a samozrejme s veľkou technickou podporou kontraktingu. No a opäť sme vtedy netušili, ale mali sme pripravenú tú škôlku. Bolo ako vynikajúce to, že nie len zmena, ako nie je možné prepísať jednak jednej železobetónový skelet do drevenej konštrukcie. Musí dôjsť k zmene architektúry. A tak sa aj stalo. Vlastne sme prekodovali úplne ten objekt, rozmenili sme ho na drobné, dnes už spomínaný ekokokon. Proste dedikovali sme jednotlivé konštrukcie na každú jednu časť stavby tak, aby to dávalo zmysel. A zmysel to začalo dávať, pretože prvýkrát sme robili prepočet zabudovaného uhlíka. Je famózne, že keď dáte slámu drevo, tak začínate na vysokých minusových hodnotách. Robili sme dokonca prepočet ekonomický, myslím si, že meter štvorcový 1900 eur bez DPH holodom, ako naozaj že veľmi dobrá cena. A robili sme prepis teda aj toho redesignu, ktorý ako namiesto nejakej sklenenej kocky vyzeral, povedzme, takýmto spôsobom. Čo je pre mňa také akože najzaujímavejšie, že pri vyhodnotení pôvodného a nového objektu sme došli k pomerne takým, ja neviem, že či to je tragikomické alebo aké, že oproti pôvodnému objektu sme znížili potrebu tepla na vykurovanie. Hovoríme o verejnej budove o 5-násobok, a potrebu na chladenie o viac ako 10-násobok. Takže hovorím si, že OK, tak akože čo nás nezabije, to nás posilní. A teším sa, že teda tento posledný príspevok dal aj takú vhodnú nahrávku na zakončenie našej prezentácie, že pred skoro 35 rokmi sa tu vo Vajnoroch zastavil jeden taký človek z Poľska, občianskym menom Karol Vojtila, pápež Ján Pavol II, ktorý nechal podľa mňa, ja to teda beriem veľmi osobne, vtedy som bol mladý chalan, nechal taký odkaz a ten odkaz nie, že nebojte sa. A myslím si, že toto absolútne presahuje ako tú skúsenosť, kvôli ktorej tu on vtedy bol, lebo keď sa tak pozriem na toto spoločenstvo, a nie len teda na toto spoločenstvo, ale na túto našu krajinu, tak si myslím, že ten odkaz je ako veľmi platný a ja si myslím, keď sa na vás pozerám, že sa naozaj nemáme čoho báť a že by sme sa nemali báť. A drevostavieb už teda vôbec nie. Takže ďakujem za pozornosť. Staviajme z dreva. Odzneli tu viackrát tieto pojmy, pojem prefabrikácia a modularita. A my sa s ním často u nás v kancelárii stretávame, a že ľudia si zamieňajú tieto pojmy. Čo to vlastne tá prefabrikácia znamená pri drevostavbách? Čo to znamená tá modularita pri tých drevostavbách alebo iné typy konštrukcií? Takže ja sa pokúsim v krátkosti popreskakovať zo pár slajdov, kde to vysvetlím, že čo toto znamená a poviem troška o ich výhodách, ale možno aj tých nevýhodách. Tak ako kolegovia to spomínali, že či naozaj tá modularita je cesta budúcnosti vo výstavbe na Slovensku, alebo kde je možné ju vôbec nejakým spôsobom použiť. Čo sa týka teda prefabrikovaných konštrukcií, sú to teda nejaké stenové zostavy alebo elementy vyrobené v halách, čiže v nejakých vnútorných priestoroch, ktoré môžu byť formou nejakého poloproduktu, buď sú nejaké ešte iba holé, surové, teda nejakým jadrom, izolantom, alebo môžu byť sofistikovanejšie ukončené už do nejakých finálnych vrstiev, či na fasáde, či v interiéri. Môže tam byť doslova predpríprava na elektroinštaláciu alebo vložené okná. Takýmto spôsobom sú dopravené potom na tú výstavbu a následne sú aplikované na nejaké skeletové stavby. Pardon. Kolega? Aha, pardon. Ďalším pojmom sú tu skeletové alebo hybridné konštrukcie na báze dreva. Skeletovou stavbou rozumieme teda také konštrukcie, ktoré tvoria sústavu pilierov alebo prekladov, tvoria teda nosný systém celkovej konštrukcie a celkovej stavby a následne môžu byť obalené v podstate tými prefabrikovanými stenami. Tieto konštrukcie v podstate sú tiež vyrobené vopred v nejakých závodoch, sú namontované priamo na stavbe, takisto ako pán Kolárik to predstavil pri tom Kauflande.
A ich veľkou výhodou je, že dokážu preniesť väčšie rozpony, môžu vyriešiť otvorené tie priestory, kde v podstate ten investor nemusí mať dopredu stanovené, že akým spôsobom tá stavba bude úplne ukončená. Čiže je úplne ideálnym systémom pre administratívne stavby. No a nakoniec tu máme tie modulárne stavby. Modulárne stavby, ktoré sú tiež vyrobené v nejakých výrobných halách. V podstate sa jedná o najvyšší stupeň tej prefabrikácie. Tieto moduly sú ukončené doslova už niekedy aj s interiérom a sú privezené na miesto výstavby. Avšak ich obrovskou nevýhodou je v podstate ich rozmer, ktorý sa dá vôbec prepraviť. Čiže architekti alebo developeri, ktorí uvažujú nad modulárnou výstavbou, by si mali zodpovedať vôbec otázku, že či takéto moduly vedia potom nakoniec aj na tú výstavbu vôbec doniesť. Či bude vyhovovať tej architektúre, ktorú chcú dosiahnuť, pretože naozaj majú obrovské limity. Modulárne stavby v zahraničí sa už používajú aj pri výškových stavbách, alebo sa používajú len ako individuálne stavby na stavanie nejakých menších rezortov. Čiže kde môžeme tie stavby alebo tie stavebné systémy využívať a kombinovať, sú to predovšetkým bytové stavby. Ako to zaznelo, bohužiaľ na Slovensku sa bavíme o stavbách do 4 podlaží. Následne sú to veľmi ideálne systémy pre škôlky, administratívne stavby, kde je veľmi výhodná kombinácia v podstate tých skeletových alebo hybridných konštrukcií a obalených nejakou prefabrikáciou. No a úplne ideálnym riešením drevostavieb, celkovo rôznych konštrukcií, sú nadstavby alebo prístavby na jestvujúce budovy. Drevostavby sú niekoľkonásobne ľahšie. Tento projekt, ktorý vidíte, síce je to iba zo SketchUpu, ale sme realizovali v Poprade. Jedná sa o nadstavbu na trojpodlažný bytový dom a stávali sme na tom 6 mezonetových bytov. V podstate iným systémom by sa to aj veľmi ťažko dosahovalo, pretože tá ekonomika pre investora by nefungovala, keby jestvujúcu a pôvodnú stavbu musel kompletne vystúžiť na to, aby mohla nabrať na seba nejaký iný systém. No aby sme preskočili aj na nejaké reálne projekty, ktoré naša spoločnosť realizovala, tak jedným z prvých to bude hybridná konštrukcia. Realizovaná v meste Lekkerkerk nedaleko Rotterdamu v Holandsku. Jednalo sa o železobetónový skelet a požiadavka investora bola zníženie emisí na tej výstavbe, čiže my sme v podstate za našu spoločnosť vyrobili, doručili a realizovali tú prefabrikáciu, čiže ako náhle skelet bol zhotovený, my sme ho kompletne obalili stavebným systémom SIP a následne developer si dokončoval ten projekt do finále. Iným projektom je realizácia takéhoto vstavku alebo využitie takého priestoru v škole v meste Haarlem v Holandsku, kde bol využitý skeletový systém, ktorý sme kompletne vyrobili a následne sa obalovala stavba prefabrikovanými dielcami. Čiže zase je to o tom, že vhodnosť, ktorý systém je vhodný pre tú stavbu. Toto je tá najčastejšia otázka, ktorú v prvom kole u nás v kancelárii riešime, a že akým prístupom budeme tú stavbu potom realizovať. Jeden z našich najprísnejšie sledovaných projektov bola realizácia administratívneho komplexu pre americkú rozviedku na základni NATO v kosovskej Prištine. Jednal sa o pilotný projekt americkej armády, alebo celkovo NATO na tejto základni. Vojenské základne boli vybudované v podstate systémom dočasných nejakých konštrukcií. Väčšinou sa jednalo o nejaké modulárne kontajnery, ktoré vidíte troška aj v pozadí tejto budovy. Ich obrovský problém je krátka životnosť a každý jeden modul, v podstate v podobe kontajnerov, ktoré tam boli privezené, majú klimatizačnú jednotku. Tých kontajnerov je tam 1000 a v podstate tá energetická náročnosť chodu takýchto základní v podstate je extrémne vysoká. Požiadavka investorov, teda v podstate konkrétne túto NSPA, ktorá zastrešovala tento projekt,
bola v podstate iniciatíva kompletnému prebudovaniu takýchto vojenských základní. Naša spoločnosť má bezpečnostnú previerku a momentálne projektujeme niekoľko takýchto projektov pre NATO. A v podstate ich iniciatíva tvorí v tom, že pravdepodobne tieto základne už nebudú len dočasné, ale budú tvoriť v podstate stále nejaké východiskové body a tie základne musia byť prestavané na báze iných alternatívnych systémov, ktoré jednak zaručujú minimálne 50-ročnú životnosť a v podstate majú veľmi nízke chody energií alebo nízke náklady na chod. Toto máme teda aktuálny projekt zo Slovenska, aby som teda neukazoval len zahraničné projekty. Je to jednopodlažná budova síce, ale je to klinika s operačnými sálami, klinika jednodňovej chirurgie, ktorá sa práve realizuje v Prešove. Momentálne je ukončený tento projekt a bude odovzdávaný investorovi. A veríme, že teda čoskoro bude budova k dispozícii aj nahliadnutiu a veľmi radi vás tam pozveme. Jedná sa teda o možno aj takú prvú stavbu, aspoň respektíve my nevieme o tom, že by takéto niečo stálo. Má to operačné sály, v podstate má to ambulancie, lôžkové miestnosti, takže približná plocha podlahová je tam zhruba nejakých 1300 metrov štvorcových a má to v strede také pekné atrium. Jeden z ďalších projektov, kde v podstate naša spoločnosť vyrába stavebné systémy, dodáva ich ako nejaký poloprefabrikát, je jedna spoločnosť Alure, ktorá sa špecializuje na severe Holandska, špecializuje na výstavbu takýchto modulárnych rezortov. Náš stavebný systém je tam použitý ako obvodové steny, podlahy a strešný systém. V podstate sa jedná o teda najvyšší stupeň prefabrikácie. Momentálne v Holandsku sa menil zákon a všetky tieto rezorty, ktoré boli stavané ako také holiday parky, budú musieť byť istým spôsobom kompletne prestávané, totižto oni nepodliehali tej prísnej norme, nejakému tepelnému odporu, čiže mali veľmi subtilné, malé steny. A v podstate tá požiadavka je aj tam, aby proste tá izolácia a tá energetická hodnota takýchto, aj keď rekreačných stavieb, bola na vyššej úrovni. Týchto stavieb táto spoločnosť realizuje niekoľko stoviek počas roka. Vyrábajú sa tie moduly teda v nejakých halách, ale Holandsko má úplne inú logistiku a častokrát tieto moduly sú prevážané na kanáloch, na lodiach a neskôr sú vyložené už len v podstate s nejakými žeriavmi a dopravené na miesto. Tento projekt, musím podotknúť, že nie je náš, v podstate ukazuje len možnosť tej samotnej najvyššej úrovni tej prefabrikácie. Je to teda modulárna stavba realizovaná spoločnosťou Unihaus z Poľska, ktorá v podstate vyrába takéto moduly vo forme ako keby drevených kontajnerov. A takéto až možnosti je možné realizovať v takej najvyššej teda možnej prefabrikácii. Zase investor musí zhodnotiť, či je vôbec možné niečo takéto dopraviť na miesto činu. Táto realizácia je konkrétne na severe Nemecka. A takisto architektúra alebo celkový ten inžiniering toho projektu musí zohľadniť, že tá stavba bude postavená z jednotlivých blokov a únikové cesty alebo výťahová šachta musí byť ako keby v exteriéri tej budovy. Totiž v moduloch sa to nedá riešiť. No a na záver takéto unikátnejšie projekty, ktoré sme realizovali. Keďže ten stavebný systém, ktorý vyrábame, je veľmi unifikovaný, je možné ho veľmi ľahko transportovať do rôznych kútov. Máme aj ostrovné projekty, kde pre rôznych investorov staviame rôzne, či už nejaké apartmány, nejaké menšie vilky. Tak máme takéto ostrovné projekty aj aktuálne teraz. Bude ďalší na ostrove Fuerteventura na Kanárskych ostrovoch, kde po ukončení ten systém nadobudne v podstate absolútne taký istý vzhľad, ako je tá lokálna architektúra. No a máme jeden takýto unikátny projekt na Azorských ostrovoch. Realizovali sme ho pre amerického architekta a investora v jednom. Jedná sa o veľmi ekologickú stavbu, totižto ten kameň, ktorý
tam vidíte a s čím bola stavba obložená, je kameň priamo z pozemku a jeho okolia. No a tá fasáda je z recyklovaného plastu, ktorý bol pozbieraný z oceánu. Momentálne tá budova slúži ako taký apartmán, dá sa aj prenajímať na Airbnb. Stojí na takom útese, dole vidíte, že počas realizácie, aké krásne sú tam výhľady. A momentálne tá stavba je kompletne ukončená, dá sa prenajímať. Takže, čo sa týka spoločnosti SIB Europe, sme spoločnosť so sídlom v Nitre, sme slovenská spoločnosť, pôsobíme v 14 krajinách, kde máme projektových manažérov a špecializujeme sa v prvom rade na projektovanie stavieb na báze dreva, ale aj nejakých hybridných konštrukcií. V druhom rade sme výrobná spoločnosť. V meste Močenok pri Nitre máme vlastnú výrobu, kde veľkú časť týchto stavebných systémov a konštrukcií si sami vyrábame a sprocesujeme. No a v poslednom rade sme aj realizačná spoločnosť, kde nás developerské alebo stavebné spoločnosti kvázi prenajímajú na realizáciu ich hrubých stavieb. Takže takýmto spôsobom sme zrealizovali viac ako 900 projektov v 21 krajín Európy. Takže verím, že ste si našli nejakú inšpiráciu v týchto projektoch a veríme a držíme palce drevostavbám aj na Slovensku, aby ich čo najviac rástlo. Ďakujem za pozornosť. Všetkým. Ja to zoberiem trošku z inej stránky. I keď som počúval prezentáciu pánov ohľadom modulárnych drevených stavieb, tak je tam spústa vecí, ktoré si myslím máme spoločného. Prečo sucho, teplo a povodne, tak to sme si teraz asi všetci zažili, niektorí viac intenzívne, ale minimálne teplo asi áno. Téma klimatických zmien je veľmi, veľmi aktuálna, nič menej. Ten vývoj je v súčasnej dobe veľmi intenzívny. A keď sa pozrieme za niekoľko 100 rokov, tak viac ako 100 rokov, tak jediný výkyv bola druhá svetová vojna, kde ako samozrejme tá planéta dostala na frak, ale nič menej za posledné roky tie priemerné teploty významne celosvetovo stúpli a má to veľký vplyv na nás, ako na ľudí, ale aj na objekty, v ktorých ako žijeme, pracujeme, pohybujeme sa. Takto treba v lete vypadá Praha, kde vlastne v momente, keď vlastne za tých posledných 100 rokov intenzívne zrástla výstavba objektov, ktoré berú vlastne prírodu, tak to má za následok to, že nám není úplne príjemne a na druhej strane, aby nám bolo príjemne, tak vlastne do tých objektov si inštalujeme klimatizáciu, za ktorú platíme a ktorá vlastne vyfukuje ten spracovaný vzduch späť do toho pekla, ktoré sme zažili teraz nedávno v lete. Toto je prípad, kedy ako funguje príroda štandardným spôsobom, kedy to slnko nie je ten problém, keď ohrieva tú zeleň, ktorá sa odparuje a mení sa na dážď. Problém nastáva v momente, keď do toho prostredia začneme inštalovať objekty, ktoré vlastne pôsobením toho tepla sa zahrievajú. A pre predstavu, metr štvorcový zahriatej strechy má zhruba 1 kW. To môžeme porovnať pre predstavu s jedným takým slušným radiátorom. To je 1 metr štvorcový. To znamená, keď si zoberieme nejaký priemyselný park, ktorý sa vystaví, kde zoberieme vlastne tú ornú pôdu, postavíme tam halu, samozrejme treba, tak vlastne do toho pekla, ktoré v lete bez problémov má 35 do 40 stupňov, tak pálime ďalšie teplo, či už na fasády. A tá príroda vlastne v tom okolí nefunguje. Nefunguje pretože sa zastavuje ten cyklus fungovania odparu. A my sme vlastne pred asi 10 rokmi si postavili vlastný objekt, ktorý bol kompletne zelený v našom areáli v Slavkovej u Brna.
nazvali sme trošku biblicky likonoé, ktorý je zelený. A vlastne na tomto termosnímku vidíte klasické haly, ktoré samozrejme taktiež máme, v akých teplotách sa pohybujú a jak funguje objekt, ktorý v okolí má zeleň a na svojom objekte má zelené fasády a zelené strechy. Tie rozdiely sú obrovské. A ten hlavný dôvod, prečo to má zmysel, je ten komfort pre nás, pre ľudí. Ten objekt chladí, jednak svoje okolie a jednak neprepúšťa také teplo do objektu. To znamená, že nemusím chladiť takou veľkou mierou. A to sme u toho tepla. Keď zoberieme sucho, tak vlastne tým, že zvyšujem vlhkosť tou zeleňou, tak zamedzujem tomu suchu. No a keď sa budeme baviť, si poviete, tak čo povodne, ako čo s tým má spoločné. Tak to je zase systém ako retencií, zadržiavania vody, dažďovej vody, zadržiavania, spracovávania vod v tom areáli. My máme niekoľko retenčných jazierok a vlastne blízko máme rieku a tým, že nám funguje ten retenčný systém, tak vlastne nás to neohrozilo. Bolo to tesné, to je pravda, ale pred tými, ja neviem, koľko to je, 15-20 rokov skoro, keď boli tie povodne trošku väčšie, tak sme zbierali vodu z hál. Takže má to veľký zmysel. Keď sa pozrieme na to, jak to vypadá v lete na objekte, ktorý má aj štandardné konštrukcie, to znamená, tá čierna plocha na streche je klasická fólia, ktorá sa používa na väčšine objektov, má v lete 80 stupňov, tam si nedáte ruku, spálite sa. Alebo máte zelenú strechu, ktorá má 28 stupňov. To je obrovský rozdiel. To isté je vlastne na fasádách, to znamená, fasáda v tých letných mesiacoch má 60 stupňov, a na tej zelenej fasáde je polovica. To je jednak pre ten život v tom objekte, ale aj život v okolí toho objektu významne príjemnejšie. Len si spomente, keď idete večer v lete, ako niekde si sadnú, treba z takej fasáde, ktorá je tam klasická, tak je rozpálená, že to teplo je ešte väčšie, pretože samozrejme sála to teplo do toho priestoru. A za to všetko môže trošku chemie a vlastne fotosyntéza. Tie rastlinky v podstate, oni majú tú skvelú funkciu, že spotrebovávajú CO2, čiže je perfektná symbióza s nami, s ľuďmi, pretože my vydychujeme to CO2. A vyrábajú kyslík a ten my zase potrebujeme pre svoj život. A vlastne tým odparom tých vodných pár oni sa chladia, oni to nerobia kvôli nám, na nás kašľú, ale robia to kvôli sebe, aby sa chladili a zároveň vlastne ochlazujú to okolie. A to sa týka stromov, to sa týka rastlín. Keď sa pozrieme, robíme rôzne merania v rámci tých 10 rokov vývoj, tak rozdiel medzi zelenou a klasickou nejakou plechovou fasádou je diametrálne rozdielný s tým, že naše telo má 35-37 stupňov, takže ja keď sa postavím v takej horúcej fasáde, tak sa začnem automaticky potiť, pretože to teplo je ešte väčšie. Když to u zelenej fasády mi je príjemne. A nie len v tom okolí, ale samozrejme má to veľký vplyv, že to teplo sa zastavuje na tej zelení. 10 m2 zelenej fasády má chladiaci výkon zhruba 2,5 kW, čo ako nahradzuje docela slušnú klimatizačnú jednotku. Ja chcem povedať, že je to zadarmo, ale u tej zelenej fasády sa bavíme o jednorázovej investícii a nejakém servise údržbe, kdežto u tej klimatizačnej jednotky to platím každý deň, každú hodinu. Dneska pri tých cenách energie, tak to už úplne sme niekde inde.
toto sú príklady, kde my sme veľmi konzervatívni, pretože sa na to dívame len z hľadiska ako finančnej hodnoty, ale na západ od nás sú trošku ďalej, či už je to v Anglii, Francii, v Nemecku, kde ako týmto projektom dávajú veľkú zelenú, ale není to tak špatné ani u nás. My momentálne dokončujeme projekt Aupark, takže keď budete mať záujem, tak sa môžete pozrieť toto kúsok, kde si myslím, že to je jedna z najväčších zelených fasád minimálne v strednej Európe. Asi 700 metrov, za mesiac by to mali otvárať slávnostne, takže tam sa na tom významne podielame s investorom a s pánom architektom Jančinom. Alebo projekty rôznych administratívnych budov, kde tieto veci fungujú. Takže keď tu páni hovorili o drevostavbách a tom v úvodzovkách boji, presadzovaní sa a všetkých tých problémoch, ktoré sú, tak úplne stejne to zažívame my. V momente, keď vstupujete na ten trh s nejakou komoditou alebo produktom, skôr nie komoditou, ale produktom, ktorý je iný, ľudia sú na to není zvyklí, tak má to svoje úskalia, ale je to nádherné a prínosné. A keď sme zadali do umelej inteligencie, jak bude vypadať mesto budúcnosti, tak niečo také nám to vypadlo z toho. Tak snáď možná niečo také bude existovať. Voda, zeleň, to bolo v histórii, ale sme to trošku potlačili, tak možná keď skúsime trošku sa vrátiť, zastaviť, tak nám bude trošku lepšie. A na záver, toto je môj najobľúbený termosnímok. Toto je úplne ako jednoduchá rastlinka divizná, ktorá rastie v hline niekde u obrodníka betónového chodníka. A tá rastlinka v tom pekle, ktoré je 65 stupňov na tej ploche, má 28. Bez akéhokoľvek našeho zásahu. A len vraví, tak pozri sa, človeče, tak toto mám pre teba, tak možná to bude pre niekoho prínosné a zaujímavé. Tak ďakujem. Chcem mi sa predstaviť, ja sa menám Krištof Dirda, ja som od fínskej spoločnosti Helvar. Ešte sa učím rozprávať po slovensku, dúfam, že to nebude problém, keď bude vybávať prezentáciu v angličtine, dobre? Moja vokabularita nie je ešte taká presná, ale mám tu dobrých kamaráti, ktorí mi pomaly pomáhajú sa učiť. Dobre, pierwsza vec, ktorú, może prepáčte, už hlava je v slovenčine a ešte chcú po angličtine. Let me introduce Helvar company to you a little bit on the beginning. As you can see, we are over 100 years old, family-owned Finnish company with the long heritage in the technology. We have over 220 employees over the world. We have a huge network of partners with the local support, including Slovakia. Here I am with my partner from the DNA Slovakia, Julius Slamenka. He's with me. So if you would like to have more information after the presentations or be in touch with us directly in Slovakia, you can just go with that to the Julius. Okay, so we have done a lot of references worldwide. We have a lot of references as well in Slovakia. One of the examples what we can show in Slovakia region are, for example, Slovenský rozhlas. This is one of the examples which are one of our reference. Národný futbalový stadion, which is in Bratislava, which is our reference in Slovakia. But not only that big buildings are in our portfolio, there are also like offices, like industry, manufacturing plants, and magazines. Okay, so we are one of the company who was the establisher of the DALI protocol. Have you ever heard about DALI protocol? Does somebody heard of that? There are some persons who say yes.
So DALI protocol is worldwide standard utilizing the luminaires to fulfill our wishes. So it's, let's say, the standard protocol which can provide us control with the light. Okay, so our vision for the workspaces and our vision how to create perfect environment for every employee, every worker, is to provide well-being, focusing on a human-centric approach. We would like to provide flexible of spaces which can be changed over the time, and we would like to increase the efficiency building, reducing its CO2 emission and lowering the energy costs. Okay, so if you are familiar with a lot of projects, you know that the light is one of the most important thing in the building. If we have good light, then nothing will disturb us. But when we have a bad light, I can see on the stage that this light hurts my eyes a little bit. If this light will be directly in front of you, then you will feel, let's say, uncomfortable situation with the light putting into your eyes. Yes, so that's our approach to project, to focus how to create project, how to create perfect schema for the utilization of the space to provide the best light and outcome of the benefits for the human beings inside this building. So, to achieve that and to achieve the best way to approach the project with the light control system, but not only, if you would like to think about, for example, sustainable buildings, lowering the energy saving, increasing energy savings, and providing low carbonization, then we propose order of thinking, how we can think about the project to fulfill that all of functionalities. So we would like to propose you to start thinking about outcomes and benefits of using that space, which are we gonna project. So what would be the user experience in that space? What will be sustainability approach for that building? What cost efficiency we can provide in that building utilizing the standard DALI protocols, DALI luminaires, and dimming of the light. And of course, how to future-proof that building to the changes during the whole life cycle of the building. Because we know that the buildings are drawn and built with the typical lifetime over 25 years. So we need to think about how this building will be utilized during his whole lifetime. We would like to propose to focus our efforts after the outcome of the benefits to user functionalities, how we would like to provide well-being, healthy approach, how we can support productivity, how we can support safety and security for every user, how our community will be created in that spaces we are providing to that project. Yes, how this building will be operate and how it's gonna be maintenance. So when we have these two informations about project we would like to create, that will give us a lot of information what kind of technical foundations we need to provide in that buildings, what kind of system we would like to use, what kind of protocols we would like to use if we are thinking about building management system, how to connect to that building management system, how to create that security environment for everybody inside that building. So we are utilizing standard protocols which are worldwide known, and we can use it to address every single one luminaire. We can use it to group it, you can use it to dim it in groups, in individuals, so it can provide us flexibility. If today this building will be used as a presentation stage, that the luminaires will be arranged in specific groups. If we would like to exchange utilization of this space to the different one, and we would like to put some more light, change something, then our approach is to provide that flexibility to the different tasks we would like to achieve in that space. And of course, during the time, we can change and switch its functionality
over its lifetime. So if you're familiar with the, for example, WELL standard, BREEAM standard, LEED standard, we are fulfilling partially part of these concepts. We can, of course, we can cover the topic of light, we can cover the topic of movement, and even with our latest products which we have in our offer, like environmental sensor, we can measure sound, we can measure humidity and nourishment, so we can provide a lot of information, a lot of data to the system and to the facility management, and to the investors, what will be covered from our side, from the light control side, what will be secured for you in your building for the future, and to fulfill the well-being standards or others. Okay, so maybe a little bit about our systems. We have two main portfolio of the system, wired and wireless. I would like to initially explain you a little bit about the wired lighting solutions. As you heard at the beginning, we are utilizing DALI protocols, and we have a lot of DALI controllers, sensors, which are providing information to our application controllers, which can fulfill the functionalities like movement detection, daylight harvesting, and so on and so on. So building that network of the senses can provide us a lot of information how the spaces is utilized, how people are utilizing this space, and how oftenly they are in that space. So we can put a lot of information and give the outcome, for example, for the BMS system, HVAC system, or other systems. We also have that wireless connection, which very good fulfill that modularity approach. It's just a matter of expectations from your, let's say, distributors to provide wireless Bluetooth standard connection between luminaires, and you can build it in ready-to-use luminaire from different luminaire manufacturers, like here in Slovakia with the OMS company, with the Enlit company, or other like CTECO global companies. You can request from that you would like to utilize the wireless control system, in which we are having a lot of functionalities, all functionalities which we were holding in the wired system with our brain. We are utilizing artificial intelligence to optimize the utilization of the luminaires, decreasing its outputs, adjusting to the circumstances for energy savings. Okay. How our, let's say, solutions fulfill the workspace efficiency of the buildings. Of course, if we use some kind of functionalities in the system, we can predict some kind of outcomes of this utilization, yes? So if we utilize, for example, movement detection only by our expertise and by our researchers, and at the bottom of that slide you can see the sources of that information, we can estimate that 24% only due to the movement detection energy will be saved. If we, for example, add to that daylight harvesting, we can add 28% of the energy savings from that functionality. So if we combine several functionalities of the energy light control system, we can expect about 40% of the extra energy savings only from the branch of light. Yes? So, if we use proper solutions, if we use proper technology, and we're gonna have the future proof for the building provided, we will impact 3 areas of that building. Of course, energy will be saved. Of course, sustainability approach to the building will be covered totally from the branch of light, and we will reduce the cost of the utilization of that building during its lifetime. So we're gonna decrease the carbon emission. We will lower the consumption of energy, lower the capex and opex in that building, and we enhance the lighting control.
Of course, the value itself of that real estate, which will be with the implemented system of the light control, will be more value for the next attendant to, for example, to be in, because he will know everything about that building. He will have a lot of information from that building to how to manage, how to control, and how to provide the best circumstances to the workers. And of course, at the end of the day, but the most crucial thing, we are focusing on people. So we would like to provide the best light for us in the spaces we will be using it, yes? So when we use the proper technology, when we use the proper systems and proper technology, we can impact these two areas of the real estate value. Of course, there are some norms and standards which helps us to be on that market, and I would like to show you a little bit. Maybe you are aware of the latest lighting norm, which was, I think, more than 1 year ago implemented by European Union, which stands after the specific number 12464. It stands for the specific norm of the lighting. I would like to show you some kind of examples. This is the standard example of the office requirements of the light provided on a workspace. So as you familiar with that, normally standard is 500 luxes, but in the new lighting norm, there are something new space called modified, yes? And there is information about the amount of the light on the walls, on the ceiling, and about the head of the user, yes? And the last but not least for us, the information about light should be controllable. There is a word used, should. In my private opinion, that word should be changed for must be controllable, yes, because it provides a lot of benefits. Summarizing, we are focus our efforts to create the best environment for the human being and human-centric approach. We are providing flexibility to the building, utilizing daily protocols utilizing individuals' control of the luminaires, yes? And we can increase the efficiency of the building. So, if you have any questions or concerns, máte nejaké otázky, môžeme probovať po slovensku. Ja chápem 80%, jak bude spotreba, to môžeme porozprávať po slovensku tiež. Jak budete potrebovať skontaktovať sa so mnou, môžete QR kód zeskanovať, alebo potom dáme vizitky. Krzysztof, thank you so much for a multilingual presentation. I hope it will be also a perfect lesson for you how to present in several languages. Yes. But don't be afraid, the lesson is not in Finnish. I cannot speak in Finnish yet. During the panel discussion, you will receive some question, but you will receive in Slovak. I hope Be ready for that. I hope so. Thank you very much. Okay, thank you for that. Bavím sa na tom, že ako nás ten Darwin prenasleduje už roky vlastne a aj v našich debatách s Mírom, tak sa k nemu pravidelne vraciame a ani to tak nechcem, ale proste vždycky mi to v tej prezentácii vyjde tak, že nejakým spôsobom sa aj k jeho evolučnej teórii dostávam. A hoci už dlhšie pred vlastne týmto podujatím som nahlásil tému môjho príspevku a jeho názov, tak zrovna, samozrejme, že včera v noci, inokedy som robil prezentáciu, tak popri tom som počúval môj obľúbený vedecký podcast Star Talk, veľmi odporúčam. A práve rozoberali Darwinov prínos nielen vedecký, ale aj filozofický, aká obrovská zmena v dovtedajšom myslení to bola a ako sa veľmi dobre vieme opierať o neho aj dnes. No už bolo dneska niekoľkokrát spomenaná nie len teda stavbárske veci, ale aj umelá inteligencia a presne ňou si veľmi rád pomáham aj ja, takže keď nemáte dobré ilustrácie do prezentácie, čo spravíte? No zapojíte ChatGPT a DALL-E a podobné nástroje. Takže ja som si nechal urobiť také predstavy, že ako vyzerala stavebná minulosť, ako vyzerá prítomnosť, ako bude vyzerať budúcnosť. My sa vlastne posúvame od nejakých systémov, ktoré boli založené na
a možno, že aj moduloch, možno, že aj prefabrikácii, pretože keď si zoberieme, tak najmenší existujúci modul asi, ktorý používame v stavebníctve je čo? Je tehla. Je produkt, ktorý sa opakuje miliardy krát, ale my sa momentálne snažíme robiť to opakovanie efektívnejšie a vo vyššej kvalite. Ono to nie je len o tom, že keď hovoríme o modularite, že aha, toto už raz bolo a aha, nefungovalo to dobre. Ten vývoj, zase aj z Darwinovho pohľadu, nejde lineárne, nejde do kruhu, ide po špirále. Čiže my sa vraciame niekde, kde sme už boli, ale na inej úrovni, na kvalitatívne a technologicky oveľa vyššom štandarde. Takže keď si my dnes tú minulosť nejakým spôsobom romantizujeme a tá budúcnosť tu ešte nie je, o nej ešte len snívame a takisto si ju možno idealizujeme, tá prítomnosť, ktorá je teraz, sa nám nejakým spôsobom môže zdať šedá a nezaujímavá, ale ja vám dnes chcem povedať úprimne, ako sme na tom v Sangobene s modularitou. Nebudem sa zameriavať, ako mi rozpomenal, na vzdušné zámky. Chcem veľmi realisticky povedať, že čo sme dokázali, čo už vieme a čo sa ešte možno musíme naučiť. Nechcem chodiť ani niekde po ďaleké príklady do zahraničia. Budem sa venovať vyslovene len tomu, čo robíme v Čechách a na Slovensku, aby som bol vykázateľný, aby keď niekto za vás príde, že ja toto chcem, tak vám viem úprimne povedať, že áno, dokážeme to spraviť, alebo počkajte pol roka a budeme to snáď vedieť urobiť. Som optimista, že pol roka. Dobre, ešte trochu k tej filozofii. Dneska už bolo niekoľkokrát spomínané, vlastne aj Paolo Pokorný spomínal Jana Pavla II., pán Macko sa opieral, alebo spomínal Noého. A tak reku, že aj ja sa k ním pridám, lebo zrovna dnes ráno som čítal zaujímavý výrok v Biblii, ktorý mi veľmi dobre sedí do stavebného prostredia. A to bolo, že a tak nás nauč rátať naše dni, aby sme našli múdrosť srdca. A toto je vec, s ktorou všetci stavbári a biznismeni asi bojujeme, že rátať naše dni, pretože toho času je extrémne málo. Kolegovia z YIT, ktorí nás hostia, by vám povedali, aké strašné peniaze prerábame každým zdržaním, každým jedným omeškaným dňom. A verím, že Miro potom povie viacej pri prehliadke budovy. Ak používame modulárne systémy, tak tie úspory pri projektoch takej veľkosti, ako je Cvirnofis, ktorý uvidíme, tak idú mesačne do 100 000 eur. Čiže na takom projekte, ktorý nám vie skrátiť výstavbu o pol roka, tak vieme ušetriť, ja neviem, 500 000, 1 000 000 eur, záleží od veľkosti toho projektu. Takže rátajme tie naše dni, pretože keď hovoríme o trvalej udržateľnosti, tak zo všetkých tých obnoviteľných a neobnoviteľných zdrojov, ktoré sa snažíme využívať, tak jediný skutočne neobnoviteľný zdroj je čas. Všetko ostatné vieme v horizonte, povedzme, miliárd rokov obnoviť, ale ten čas nedokážeme obnoviť. No a keď hovoríme o tej stavbárskej rovnici, o tom trojuholníku, že čas versus kvalita versus cena a že sa dá dodržať len dve z toho, tak pri tej modularite sa snažíme nerozbiť veľmi ten trojuholník. Snažíme sa skrátiť ten čas tak, ako to ide, bez toho, aby sme extrémne navýšili cenu, bez toho, aby sme znížili kvalitu. My sa snažíme tú kvalitu nie že dodržať, my sa snažíme ju zvýšiť v tých budovách, ktoré robíme. No a ja vám dneska chcem ukázať 4 projekty, na ktorých v Čechách a na Slovensku pracujeme. Ukážem vám štádium, v akom sú rozpracované. Žiaden z nich ešte nie je, alebo väčšina z nich nie je, že úplne dokončená, ale už prinášajú nejaké výsledky. A teda začnem takým najjednoduchším spôsobom, alebo nie, že najjednoduchším, to je klamstvo, ale takým najnižším stupňom prefabrikácie. Je to projekt práve, ktorý si dnes pozriete, je to tu na Cvirnofisis, kde sme testovali nový spôsob, tzv. Kitting. Je to dodávka materiálov úplne štandardných, v našom prípade sadrokartonových konštrukcií a suchých systémov. A tieto produkty sú dodávané takým spôsobom, že sa šetrí obrovské množstvo odpadu na stavenisku a šetrí sa veľké množstvo práce. Ten jeden kit, tá sada, spočíva v tom, že podľa presného plánu, ktorý je teda vyprojektovaný v BIMe, sa na presné miesto v tej budove, v tej stavbe dodá paleta s presným množstvom materiálom. Tá paleta je
popísaná, je označená. Robotníci nemusia prakticky nič prirezávať, pretože všetko narezané na mieru, vyskladané a oni to len zložia. Samozrejme, tento veľmi rýchly stavebný proces si vyžaduje oveľa dlhšiu, oveľa precíznejšiu stavebnú prípravu. Čiže my sme začínali nejakým veľmi presným geodetickým zameraním na mieste pomocou dronov a teda iných technológií. Tam dole vidíte vlastne výstup z toho dronu, z toho zamerania, ktorý sme robili v spolupráci so spoločnosťou Dolet. Mimochodom, ak by vás také niečo zaujalo a verím, že to využijete, obráte sa na nás v našom katalógu služieb. V spolupráci s externými partnermi ponúkame aj tieto veľmi presné a inovatívne dronové zamerania. Ďalší náš partner bol Drycon, ktorý nám pomáhal vyhotovovať tieto kity a potom samozrejme generálny dodávateľ a developer YIT. Čiže keď bolo urobené presné zameranie, pretože vy môžete mať urobený dokonalý projekt, ale na tej stavbe vždy sa niečo stane a tam naozaj sa hráme na milimetre už pri takejto precíznej výstavbe. Takže potrebovali sme zamerať skutkový stav. Následne sa urobila projekčná príprava, ktorú urobil náš kolega Majo Juštík v Rigipse a urobil sa presný kladačský plán tých prvkov. Tu vidíte napravo výpis prvkov na každej tej palete, v každej tej miestnosti. No a potom sa urobili takéto balíky, kde boli presne narezané profily, nameraná izolácia. Vidíte tu, nevidno, ale na tom strednom dolnom obrázku vidno aj pásky, tmely, všetko bolo proste nachystané v jednom balíku. Bol priložený manuál, presný montážny a vlastne pri tom presnom označení každej palety a každej dosky, tak ten montážnik vedel, kde čo má zamontovať veľmi rýchlo. Samozrejme, má to svoje výzvy. Ako som spomenul, tá náročnejšia projekčná príprava, ktorá si vyžaduje ako keby viacej uvažovania a samozrejme vyžaduje si to aj takého inteligentnejšieho montážnika, ktorý je schopný a ktorý je ochotný s týmto systémom pracovať. Potrebuje mať nejakú systematickosť, nemôže to byť niekto, kto včera teda prišiel z ulice. Nebudem vám o tom hovoriť viacej sa dozviete na samotnej prehliadke. Druhý projekt, ktorý robia naši kolegovia v Čechách aktuálne, sú fasády NVO. Zase vraciame sa k niečomu, čo sme už poznali. Poviete si, paneláky tu už boli, alebo teraz riešime rekonštrukciu Mestského úradu v Martine, ktorý má opláštenie z boletických panelov, takzvaných. To boli tie sklenené, izolované panely, ktoré obsahujú azbest a dnes už nevyhovujú. Čiže my sa vraciame niekde, kde sme už boli, ale na inej úrovni, v oveľa vyššej kvalite. No a ako už bolo spomínané, nie len drevo, ale teda aj iná forma prefabrikácie vie znižovať uhlíkovú stopu. Tieto panely sú vyhotovené s oceľovou nosnou konštrukciou a môžu byť teda montované ako vložené panely medzi nejaké existujúce steny a stropy, alebo môžu byť ako predvesené, ako fasádne panely. Využívajú sa samozrejme na oplášťovanie nejakých prefabrikovaných alebo skeletových konštrukcií. Tie panely, ako vidíte na tom úplne dolnom obrázku, na tej kresbe, tak sú zložené z nejakého exteriérového opláštenia a interiérového opláštenia, medzi tým je minerálna vlna. Dodatočne sa v interiéri ešte montuje potom predsadená stena, v ktorej sa vedú všetky inštalácie a všetky veci, ktoré potrebujeme. Čiže nemusíme mať až takú precíznu prípravu pred tou stavbou. Nemusíme ešte vedieť, čo presne bude, pretože tie inštalácie schováme v tej predsadenej stene. Je niekoľko možných fasádnych riešení. Môžeme ísť buď do klasického ETIXu, alebo aj do odvetraných fasád s rôznym typom opláštenia. Tento systém už máme samozrejme certifikovaný na TASUSe v Čechách a teda môžeme ho používať normálne ako stavebný výrobok. No a od tých jednoduchších prefabrikátov sa dostávame už k nejakým modulárnym systémom, ktoré ešte teda nie sú vyskladané ako celá budova, ale sú veľmi efektívne. Toto je projekt, ktorý bol robený experimentálne vlastne tento rok, v júli tohto roku. V spolupráci s výrobcom Laxenhog boli spravené
kúpeľňové moduly. Laxenohogy už nejaký čas vyrába takéto moduly. My máme s nimi skúsenosti v iných západoeurópskych krajinách, ale ešte nie celkom v našich podmienkach. No a tieto moduly boli, ako vidíte, zmontované v dielni, boli plne vykachličkované, vydláždené, zariadené zariadovacími predmetmi a následne boli dovezené na stavenisko. Naľavo vidíte pôdory z toho modulu, ako vyzerá, a toto je montáž na stavbe, je to konkrétne bytový dom vo Františkových Lázniach, kedy potom, ako bola zhotovená vždycky deka toho podlažia ďalšieho a boli urobené obvodové múry, tak bol dovezený tento kúpeľňový modul, bol osadený a následne sa pokračovalo s montážou a betonážou stropnej dosky. Toto extrémne šetrí čas, extrémne zvyšuje precíznosť a vlastne viete, že na klasickej stavbe sa dosť dlho čaká, kým sa uzavrie hrubá stavba, aby sa mohlo pokračovať potom s tými interiérovými prácami. Tu na veľmi šetríme a vlastne nadbiehame si ten čas tým, že my už máme v dielni nachystané veci, ktoré sú hotové. Znižujeme odrezky, stavebný odpad a teda ako náhle je hrubá stavba čo len trochu nachystaná na montáž tohto modulu, tak je privezený a osadený na mieste. No a vlastne taký ako keby náš najnovší možno experiment, alebo už nie, je to reálna stavba, ktorý realizujeme v Podbrezovej v spolupráci s generálnym dodávateľom Leon Group a s technologickou spoločnosťou Wattmann, ktorá je v princípe oceliarská a som rád, že sú tu páni dneska medzi nami a keď budete mať záujem, tak môžete s nimi hodiť reč, ako to vlastne celé predbieha. Tak toto je ubytovňa pre železiarne Podbrezová. Oni od začiatku uvažovali s nejakou modulárnou stavbou. My sme mali možnosť nejakým spôsobom prepracovať tento projekt, zefektívniť ho a teda povedal by som, že výrazne zlacniť oproti pôvodnému návrhu. Samozrejme, teraz nehovoríme o nejakej svetobornej architektúre, o niečom, kde by sme chceli ísť akože na hranu s architektonickou kvalitou. Je to vlastne bežná utilitárna vec, ktorej na Slovensku, ale v rámci budovania nájomného bývania budeme potrebovať stovky. To neznamená, že keď predstavujem takéto niečo, že je to jediná možnosť. Rovnako s Wattmannom teraz pripravujeme iný projekt v Prahe, ktorý je architektonicky veľmi originálny a teda neverili by ste, že je to modulárna budova, pretože tie moduly nemusíme skladať len do nejakých jednoduchých tvarov, vieme urobiť s nimi naozaj zaujímavé konštrukcie. Je to len čisto na invencii architekta. Tu nám máme nejaké technologické skladby, ktoré som aspoň tak zjednodušene nakreslil. Čiže v princípe ide o oceľovú konštrukciu v kombinácii s výplňou z KVA hranolov. My keď sme vyvíjali naše modulárne systémy, tak sme prešli cez plne oceľové, potom na plne drevené, ale viete, že tá ako keby aj ekonomická situácia na Slovensku nám nejakým spôsobom diktuje, čo je pre nás efektívne. Vieme, že čím je drahšia práca, tak tým sa nám viacej oplatí investovať do pokročilejšej technológie, pretože nám šetrí ten čas. Na Slovensku tá práca je ešte stále relatívne lacná oproti západnej Európe a preto, keď sme aj hľadali z hľadiska, povedzme, materiálovej krízy, ktorá nás pred pár rokmi postihla, viete, ako vyleteli ceny ocele, ako vyleteli ceny dreva, tak keď sme si otestovali niekoľko stavieb, ako vravím, postavili sme konštrukcie aj plne oceľové, postavili sme našu vlastnú administratívnu budovu plne drevenú, z drevných panelov a z dreveného hygienického modulu zloženú. Tak táto kombinácia oceľ a drevo nám aktuálne v tomto štádiu evolúcie slovenskej modularity vychádza ako cenovo a aj konštrukčne najefektívnejšia. Čiže máme oceľový skelet alebo oceľový rám, ktorý je vyplnený konštrukciou z KVA hranolov, ktorá je následne vyplnená minerálnou vlnou a opláštená. Samozrejme sú tam všetky fólie, ktoré potrebujeme, parozábrana v prípade odvetraného dvojplášťu, difúzna fólia a podobne. Tu už sú nejaké obrázky zo stavby, ten proces je veľmi rýchly. Napriek tomu, že tá stavba mala na začiatku nejaké problémy,
Našli sa v zemi všetky možné rozvody, ktoré by ste ani nečakali, o ktorých nikto ani historicky nevedel, neboli zachytené. Takže začalo sa s betonovaním dosky, myslím si, že v apríli, ak sa nemýlim. A kolaudácia má byť v novembri. A toto je vlastne nejaké prvotné štádium. Ešte nie sme teda v stupni, že by sme, alebo takto, my by sme vedeli urobiť kompletný modul mimo staveniska, vrátane zariadenia, ale ako som spomínal, nie je to efektívne. Snažíme sa výjsť maximálne v ústretí aj investorovi, čiže nechceme predražovať niečo, čo ešte nepotrebujeme. Ale veľmi nám pomáha to, že máme konštrukciu zhotovenú už v dielni, vieme ju priviesť na stavenisko a tam ju následne oplášťovať. Toto je stav, kedy som bol na stavbe naposledy, asi 2 týždne dozadu. A tá stavba je dnes, dokončuje sa fasáda. Veľmi dobrá vec je, keď si všimnete tú ľavú stranu tej budovy, že na pravej strane sa už robí fasáda a na ľavej sa ešte montujú moduly. Čiže my vieme ísť v niekoľkých stavebných krokoch naraz, ako keby na tej stavbe. Nepotrebujete mať plnú stavbu obkladačov, plnú stavbu fasádnikov, proste každý si robí svoj pás postupne, ako je stavba dokončovaná. Ten time flow je veľmi plynulý a nezdržiavame sa na veciach, ktoré by nás ináč blokovali. Dobre, posledný slajd. Rád vás odkážem na našu webovú stránku, kde si môžete stiahnuť aj našu príručku o modularite, kde predstavujeme inú modulárnu stavbu, ktorú sme robili takisto v spolupráci s Leónom a Vatmanom. Sú ňou jasle v Banskej Bystrici. A môžem vám povedať, že už dnes máme na stole niekoľko ďalších podobných projektov. Obráťte sa na nás, či už cez webku, či už osobne a radi vám o tom povieme viac. Ďakujem pekne. Na ďalší krátky blok, ktorý mám, chcel by som vám dneska predstaviť zástupcov. Začnem Pala Kukuru, asi všetci poznáte ako výkonný predseda, ty si predseda predstavenstva Slovenskej rady pre zelené budovy a poprosím Ľuboša Kolesára, ty si tiež predseda, riaditeľ Zväzu spracovateľov dreva sekcie drevostavieb. Sekcia drevostavieb je jediná inštitúcia, ktorá u nás zastrešuje prioritne realizátorov a výrobcov drevostavieb. Takže to je presne to, čo je dôležité premostenie. Napriek tomu, ale predtým začnem, Palo, s tebou, aby si nám krátko povedal niečo o iniciatíve za moderné drevostavby a to, akým spôsobom ste vy spoločne na tejto iniciatíve participovali. A potom dám slovo Ľubovi. Ja ťa teraz opravím, lebo najprv dáme slovo Ľubovi, pretože on povie, v čom je problém a prečo vlastne vznikla tá naša iniciatíva za moderné drevostavby. A tak sa ospravedlňujem. Ja som si naozaj myslel, že povie Ľubo, ale potom som ťa videl, že si akčný, tak nech sa páči, Ľubo. Tak dobrý deň všetkým. Ako povedal Miro, ja zastupujem dnes výrobcov drevostavieb, som predseda sekcie drevostavieb v Zväze spracovateľov dreva. A o drevostavbách ja už tu teraz hovoriť nebudem, lebo bolo tu veľa povedané o drevostavbách, ale k tým veciam, ktoré boli povedané, aj bolo spomenuté, že je tu veľa ľudí a že je super, že teda je záujem o drevostavby, tak musím povedať, že stále je to málo. My potrebujeme, aby tie drevostavby sa rozšírili ďalej, dve veci. Jedna je legislatíva, to si povieme spolu, ale tá druhá vec je dostať drevostavby aj medzi verejnosť a my samozrejme vieme tie výhody aj pre developerov a rýchlosť výstavby, ušetrená plocha, ekonomia, ekológia a podobne, ale my potrebujeme verejnosti predstaviť drevostavby, aby, ja to tak zvyknem používať to slovo, lebo lepšie si to zapamätajú v publiku, keď spomeniem, že drevostavby chceme, aby boli sexy, ako keď poviem nejaké iné stavebné slova, čiže dostať drevostavby k ľuďom a aby boli drevostavby sexy pre bežnú verejnosť. No a druhý problém, ktorý tu máme, je legislatíva. Cestujem po zahraničí, vidíme aj vlastne stavby zo zahraničia, kde drevostavby hrajú prím a sú vysoké drevostavby, výškové, sú to administratívne budovy, sú to výškové budovy, sú to
bytovky. U nás to nie je možné a tá legislatíva nám to nedovoľuje, hlavne teda požiarne normy nejaké. A preto som rád, že v SKGBC vznikla iniciatíva za moderné drevostavby, kde sme aj my partnermi a možno takto premostím teraz k tebe. Dobre, takže ďakujem za ten úvod k tomu, prečo to vlastne vzniklo. Asi pred 2 rokmi nastala taká vlna chtiaču, by som povedal, u investorov dať sa na drevostavby, pretože všade v zahraničí to beží, ako už Ľuboš povedal, aj vyššie stavby, bytové domy, administratívne budovy. Bohužiaľ, legislatíva v oblasti protipožiarnej ochrany nám nedovoluje ísť viac ako 12,5 metra. Aj to 12,5 metra sa podarilo až v roku 2017, asi po 6 či 7 rokoch úsilia, lebo predtým sa dali stavať iba rodinné domy. Pán Moser, ktorý riadil vtedy ten projekt na tých 12,5 metra, hovoril, že to trvalo asi 7 rokov, to znamená asi metr za rok. Sa podarilo, keď to celé sčítal. Takže pred tými 2 rokmi tí investori, konkrétne v IIT, chcelo stavať na Viedenskej ceste celé sídlisko z dreva. Corvin v Palme bývalej mal drevené myšlienky. ESET, celý ten kampus obrovský, ktorý bude, jak bola bývalá nemocnica, mal byť zo 75% z dreva. JNT tu na Klingerke a ďalej chce stavať z dreva. Bohužiaľ, nebolo to možné. V takom prostredí, ako je Bratislava, finančne sa neoplatí stavať štvorposchodové budovy, potrebujeme ísť vyššie a všade vo svete sa to dá. Takže keďže neúspeli v Hasickom a záchrannom a Hasickom zbore s myšlienkou tej legislatívy ako komerčné subjekty, tak sa obratili na nás. My sme otvorili projekt Iniciatíva za moderné drevostavby, vytvorili sme alianciu, kde sú všetci veľkí developeri, Saint-Gobain, veľké firmy, asociácie, všetky vysoké školy a začali sme jednať s Hasičským a záchranným zborom. Asi po roku jednania sa to nakoniec podarilo. Rozprávali sme s prezidentom, rozprávali sme s ministerstvom vnútra, takže súhlasili, že ideme na tú zmenu tej legislatívy. Vytvorili sme pracovnú skupinu, teda tak najprv sa urobila, aby to malo aj nejaký legislatívny, alebo by som povedal formálny podklad. Urobila sa zmluva medzi ministerstvom vnútra a Slovenskou technickou univerzitou s daným projektom na zmenu legislatívy. Vytvorila sa pracovná skupina, kde sú ľudia, odborníci z STU, z protipožiarnej ochrany a takisto z Hasičského zboru a začalo sa pracovať na zmene tej legislatívy. Bohužiaľ, dorazili sme na problém financovania. My sme urobili ten projekt medzi STU a ministerstvom vnútra, len to nemalo financovanie. A ťažko sa riadi nejaká odborná skupina, ktorá to robí vo svojom voľnom čase. Takže sme sa vlastne tento rok začali orientovať na to, aby sme našli financovanie. Spojili sme sa s jedným našich členov so Zväzom spracovateľov dreva. Oslovili sme 5 ministerstiev s pánom Zemaníkom, ktorý je prezidentom celého zväzu. Sme navštívili ministerstva. Problém je, že všade nám hovoria, je to super myšlienka, chlapci, to je perfektné, to všetci potrebujeme, potľapkali nás po pleci a povedali, dáme vám podporný list. Neviem, komu by som asi ukázal ten podporný list. Takže bojujeme za to financovanie. S Barbarou sme boli na agentúre životného prostredia, na MIRI, oslovili sme európske, nórske fondy, takže v tejto chvíli bojujeme o to financovanie, ktoré nie je veľké. My len potrebujeme zaplatiť odbornú skupinu na to, aby rok alebo rok a pol pracovala na zmene legislatívy. Ak by ste nám vedeli pomôcť z hociakého zdroja nájsť financovanie, tak budeme veľmi radi. Takže v tejto chvíli je to v takomto štádiu, my sa nevzdávame, pretože naozaj to určite príde. Není možné, aby v okolitých krajinách sa stavali veci a u nás sa nebudú stavať, takže to príde, ale boli sme radi, keby to bolo čo najskôr. Podobný problém majú v Čechách, ktorí sú tiež na 12,5 metra. Tam už beží projekt 3 roky medzi univerzitou a ministerstvom prúmyslu, ale takisto zatiaľ nejaké výsledky nie sú. Nevieme, v čom to viazne tam. My ideme s Barbárou v útorok do Brna, kde sa stretávame s ľuďmi z Čiech, prípadne by sme spojili sily, pretože tá legislatíva je veľmi podobná. Hej, u nás a u nich, však to vychádza z starej legislatívy ešte z bývalého Československa, takže veríme, že to dobojeme. Takže držte nám palce, určite to príde, len keby sme našli tie peniažky, ktoré nepotrebujeme veľa, tak to značne urýchlíme. Takže to je asi všetko k tomuto projektu.